Kurz zázrakov text, kapitola 7, dary kráľovstva, stav milosti. Duch Svätý ťa povedie vždy správne, pretože tvoja radosť je i jeho radosťou. Taká je jeho vôľa pre každého, pretože hovorí za kráľovstvo Božie, ktoré je radosťou. Nasledovať ho je teda najľahšou a jedinou ľahkou vecou na svete, pretože nepochádza z tohoto sveta. Preto je to prirodzené. Svet ide proti tvojej prirodzenosti, pretože nie je v súlade so zákonmi Božími. Svet vidí vo všetkom stupne obtiažnosti. Ego totiž nevníma nič ako celkom žiaduce. Keď sám sebe názorne ukážeš, že neexistuje poradie obtiažnosti v zázrakoch, presvedčíš sa, že vo tvojom prirodzenom stave nie je vôbec nič obtiažné, pretože je to stav milosti. Milosť je prirodzeným stavom každého Božieho syna. Keď nie je v stave milosti, je mimo svojej prirodzenosti prostredia a neplní dobre svoju funkciu. Všetko, čo robí, ho vyčerpáva, pretože nebol stvorený pre prostredie, ktoré sám vytvoril. Nemôže sa mu preto prispôsobiť, ani ho nemôže prispôsobiť sebe. Nemá zmysel to skúšať. Syn Boží je šťastný iba vtedy, keď vie, že je s Bohom. To je jediné prostredie, v ktorom nepociťuje zaťaženie, pretože práve sem patrí. Je to také jediné prostredie, ktoré je ho hodno, pretože jeho vlastná hodnota je nad všetko, čo môže vytvoriť. Pozri na kráľovstvo, ktoré si vytvoril, a spravodlivo posúď jeho cenu. Je hodno toho, aby bolo domovom Božieho syna? Ochraňuje jeho mier a osvecuje ho láskou? Udržuje jeho srdce nedotknuté strachom a dovoluje mu vždy dávať bez akéhokoľvek pocitu straty? Učí ho, že takéto dávanie je jeho radosťou a že Boh sám mu za to ďakuje? To je jediné prostredie, v ktorom môžeš byť šťastný. Nemôžeš ho vytvoriť rovnako, ako nemôžeš vytvoriť seba. Bolo pre teba stvorené rovnako, ako si bol ty stvorený preňho. Boh na svojich synov dáva pozor a nič im neodopiera. Oni, pokiaľ ho však popierajú, nevedia, pretože si sami všetko odopierajú. Ty, kto môžeš dať lásku Božiu všetkému, čo vidíš, čoho sa dotýkaš a čo si pamätáš, si doslova odopieraš nebo. Žiadam ťa, aby si si vzpomenul, že som ťa zvolil, aby si kráľovstvo učil kráľovstvu. Táto lekcia nemá výnimku, pretože neprítomnosť výnimiek je touto lekciou. Každý syn,
ktorý sa vrátil do kráľovstva s touto lekciou vo svojom srdci, uzdravil synovstvo a vzdal díky Bohu. Každý, kto sa ju naučil, sa stal dokonalým učiteľom, lebo sa ju naučil od Ducha Svätého. Pokiaľ má mysel iba svetlo, pozná iba svetlo. Jej vlastná žiara svieti všade naokolo a šíri sa do temnoty iných myslí, ktoré sa tak stávajú znešenými. Znešenosť Božia je tu, aby si ju poznal, vážil si ju a vedel o nej. Pokiaľ poznáš vznešenosť Božiu ako svojho brata, prijal si svoje vlastné dedičstvo. Boh dáva každému rovnako. Pokiaľ poznáš jeho dar v každom, uznal si, čo dal tebe. Nič nie je možné poznať tak ľahko ako pravdu. Toto poznanie je okamžité, jasné a prirodzené. Ty si sa pravdu odnaučil poznať, čo pre teba bolo veľmi obťažné. Mimo svojho prirodzeného prostredia sa môžeš pýtať, čo je pravda? Lebo pravda je prostredie, ktorým si a ktoré ťa vytvorilo. Nepoznáš sám seba, pretože nepoznáš svojho stvoriteľa. Nepoznáš svoje stvorenie, pretože nepoznáš svojich bratov, ktorí ich stvorili spolu s tebou. Už som povedal, že jediné celé synovstvo je hodné byť spolutvorcom s Bohom, pretože jedine celé synovstvo môže tvoriť ako On. Kedykoľvek uzdravíš brata tým, že poznáš jeho cenu, uznávaš jeho a svoju moc tvoriť. To, čo v ňom poznávaš, brat nemohol stratiť a sláva, ktorú v ňom vidíš, musí patriť i tebe. On je spolutvorcom s Bohom a s tebou. Keď poprieš jeho tvorivú moc, poprieš tak svoju vlastnú a poprieš i moc Boha, ktorý ťa stvoril. Nemôžeš poprieť čas pravdy. Nepoznáš svoje stvorenia, pretože nepoznáš ich stvoriteľa. Nepoznáš seba, pretože nepoznáš svoje stvorenia. Tvoje stvorenia nemôžu stanoviť tvoju skutočnosť o nič viac, než ty môžeš stanoviť skutočnosť Boha. Poznať však môžeš oboje. Bytie je poznané zdieľaním. A pretože Boh zdieľa svoje bytie s tebou, môžeš ho poznať. Musíš však taktiež poznať všetko, čo stvoril, aby si vedel, čo jeho stvorenie zdieľa. Bez svojho otca nepoznáš svoje otcovstvo. Kráľovstvo Božie zahrňuje všetkých jeho synov a ich deti, ktoré sú podobné synom, rovnako ako sú podobné otcovi. Poznaj teda synov Božích a poznáš všetko stvorenie.